Čože všetci, poďme pohovoriť si s týmto, kvôli tomu, že chceme ten opraviť mlyn. Ty si dobrý pri vypočítavaní uhlov, všakže? To znie ako veľa práce, tak nie som si istý. Prečo nemôžem mať... tri časti barelu, to čo je? Á, vieš čo, toto kúpime. Aj toto, červené mi treba. Použiť. Ty niečo máš? Nemáš. Dobre, poďme Gypsy Baron. Nepochopil som, čo s tým barom mám robiť. Kde to je? Tu je. Tvoja priateľka je slobodná. Ja som pohovoril s Lordom Inquisitorom. Tvoj kamarát je voľný. Abo ona. Ja mal som pravdu. Si jeho kamarát. Si dôležitý muž v týchto končinách. Povedz mi o Esmeralde. Kde je tvoja sestra? Asi dosť ďaleko. Ďaleko. Oni ju naložili na loď mŕtvych pred mnohými rokmi. Ale ona mala dieťa. Všakže? Áno, dcéru. Predtým bola požehnanie, ale teraz prináša on hanbu. Ona je nažive? Áno, ona je nažive, ale ona zradila svojich vlastných ľudí a pokazila spomienku jej matky. Čo urobila? Ona predala matkin posledný dar a dala sa pokolenia na čo? Ona sa volá Slečna Charm. Ona nehovorila svojim reálnym skutočným menom už roky. Dobre, poďme si ešte pohovoriť s ním. Možno teraz vlastne, keď to poviem, tak niečo sa zmení. A bude mať dostatok, že by mi vypočítal ten mlyn. Prečo som nevytvoril ten speed potion? Teraz by sa mi veľmi zišiel. Takže... o Esmeraldinom dieťati. Esmeralda mala dcéru. Moja dcéra. A kde je teraz? Esmeralda zomrela pred rokmi. Jej dcéra stále žije a je dobrá. Dá sa mi, že si o nej počul. Jej meno je Slečna Charm. Neuveriteľné. Ona je veľmi talentovaná. Ja som bol na jej predstavení raz. Ja sa bávam, že nikdy ma nepríjme. Ja som opustil jej matku, keď sa narodila. Ale ja som o tom nevedel. Ja som vedel, že to zlomí Esmeraldino srdce. Ale bolo to v mene vedy. Ja som bol hlupák. Mladý muž, musíš skúsiť to preskúmať, pohovor si s ňou, zisti, či mám šancu. Sľubíš, že mi povieš o zlatom Engo, keď sa spojíš so svojou dcerou? Áno, budem rád. Iné
tu nič nemáme. Potrebujeme sa teleportovať domov kvôli tomu, že prišlo ďalšie telo. Poďme to skontrolovať. A toto potrebujeme pohovoriť si ešte. Toto tu najprv odložím. Už sa to zhromažďuje, nestíham to riešiť. Gary... Dobre. Nevadí ti, že som ťa zradil. Dobre, čo je toto? Kto povedal, že nie sú peniaze v revolúcii? Obchodník by bol nadšený z týchto vecí. A bankový šek. No. Nič tu nie je. Tu sa nám to zhromažďuje. Ja by som vytvoril pre ten cintorín tie veci. Dobre, započítajú sa mi tie queeny. Aspoň trošku toho bude. OK, a teraz vlastne potrebujeme čkať medzi tieto. Raz, dva, tri. Dva. Tri. A ešte potrebujeme štvorku. Toto. Ešte jednu štvorku nám treba. Toto je opotenie trojka. Toto je peťka. Marble nemáme. To sa bude ešte komplikovať. Tie tela teraz nechám. No poďme toto tu ukončiť. Dobre, ty si 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Čiže štvorka tu. Dobre, a peťka tu. Takže peťka. A ešte tu tiež. Dobre, dobre. Tu vlastne chýba tá štvorka, čo mi chýba. Toto je pekne 9, 9. A toto je 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Čiže ďalšie dve peťky potrebujeme a jedno štvorka o potenie. Niečo budem musieť doniesť. Veľa nezískam. Prečo to nevedia doniesť mi? Toto mohlo byť. Toto je problém, že toho veľa je. Dobre, jedna štvorka. Dva kusy týchto. A ešte jeden. Ajaj, zničil som.
Dobre, a teraz toto. Chýba. No, veľmi natesno to bude. A to je complex parts. Skúsiť, či je to dosť. Koľko teraz získame? No, dobre, chceme. Dobre, dovedeme. Mohol by som požiadať o tie lepšie mŕtvoly. No, ale veľa ich je. 1.30. To máme koľko? 20.31. Takže ty. Ja hľadám jedno zrkadlo. Vaše veličenstvo, ja hľadám zrkadlo hrdosti. Pýchy. Ja to potrebujem. Vlastne môj život na tom závisí. Moje vzácne zrkadlo. Koľko rečí som precvičoval, keď som sa do ňoho pozeral. To zrkadlo mi pomáha pochopiť dôležitý dosť výzoru v mojej kariére. Ja som úžasný kvôli tomuto zrkadlu. Ja to mám od svojho detstva. Z handier k bohatstvu. Tento zrkadlo mi dalo odvahu, aby som išiel za svojimi snami. Možno pri vrchole mojej vznešenosti to už nebudem potrebovať, kto vie. Možno jedného dňa ja ti to dám, keď už nebudem potrebovať žiadny iný dôkaz. Katedrále, no. Ty. Nikdy s tebou neobchodujem. Koľko potrebujem s tebou obchodovať, že by som išiel do tejto vyššej rady? Čo potrebujem na toto, tie ostatné veci? Poďme sa pozrieť. Nepočkať, to je medzi desk. Vlastne chceme toto, čo nám pridám, nepamätám. Poďme sa pozrieť. To je medzi technológie, writing. Nie medzi writing, medzi teológiou. Dobre, toto, čo nám pridá, peniaze a sermon.
Toto tu určite pridá viac fade. A toto tu. Toto pridá viac hĺbiek. Čiže čo na to potrebujem? Zlatú knihu. A toto je čo? To si nepamätám, že by niekde bol. Vlastne aj toto môžem odomknúť. Ale vidím, že vlastne tuto nie je. Tuto tiež nevyzerá. Ani tu. Ani tu. Ani tu. Tie diamanty nemám. Typujem, že diamanty musím kúpiť. Poďme sa pozrieť, že čo vlastne potrebujem na, na mixovanie toho speed potion. Nie energy. Tu je speed potion. Mám veľa vecí. Vieš čo, ja to dám tu. Počkaj, revolučné, toto som ešte nečítal. Ani bankové šeky som nečítal. Toto tu tiež nemusím mať. Poďme si to prečítať. 283. Skoro sme na 300. No, prečítajme si najprv toto. Je nemožné to speňažiť. Sú osobitné. Nikdy som nevidel toľko veľa nul. Somári všetkých krajín, spojte sa. Ekodop. Mára tvoje aforizmy. Oni sa rozhodujú adoptovať konštitúciu o celosvetovom Somárskom socialistickej republike. Potom ako skonzumovali tvoj fate, bežní Somári sa tak povzniesli, že začali veriť v to, že všetci Somári sú si rovní. My sme im museli s našimi kopytami pripomenúť, že niektorí Somári sú si rovnejší. My sme postupili do, prešli cez druhú etapu a získal si povolenie, Edo. Len tak pokračuj. Budeme potrebovať somárskú bojovú výzbroj v kontrabante. Tvojou úlohou je zostrojiť a doručiť bojovné podkovy a železný roh jednorožca. A magickú tekvicu tiež. My môžeme to vymeniť za uxus s reálnym veterinárom o polnoci. Tento končiar sa premení na tekvicu a náš pán bude vyzerať ako hlupák pred celým reálnym kancilom. Spojme sa...
ja neviem, ako mám urobiť výbavu pre somárov a ako vytvoriť obohatenú zelenú tekvicu. Asi si pohovorím s krvovcom a kôd. Čiže ja môžem ísť do kempu. Budem potrebovať dosky a tú posteľ. Nepáčka, tá posteľ už tam je. Čiže potrebujem len tie dosky. Ešte niečo potrebujem. Neviem, vieš čo, ja tam pôjdem a uvidím. A najprv vyspať sa. Presnejšie sejvnúť. Použiť kemp. No, už máme 4 body. No, čo potrebujeme? Aha, 24, 12. A potrebujeme ešte toto tu. Silk. Ale ja môžem použiť teraz toto. Čo sa stane? Máme nových ľudí. Skôr sa môžem už teleportovať. Ešte jednu posteľ máme. To si ty? IT. Majú ešte jedlo? Nie veľa, ale je tam niečo. Dobre, ja to použijem, vrátim sa domov. Bol tam 24-12. Či bude dosť dreva. Dobre, mne sa zdá, že toto by malo stačiť. A môžeme sa porozprávať Squad a ísť do toho. Dobre, ja uvažujem, že uvidíme sa moce. Čaute. Dúfam, že sa vám toto video páčilo. Ak áno, ťuknite odber alebo subscribe, aby ste ma nezmeškali. Do komentárov píšte ešte, čo by ste chceli vedieť. Nájdete ma na Twitteri a Facebooku. Prípadne ma podporte aj inak. Linky budú v popise. Ďakujem za pozornosť. Čaute.